nejako dlhšie o, oh, sme live uh, milí diváci, mali sme za sebou náročný týždeň ale naše podcasty tu stále sú takže máte sa na čo tešiť pretože budeme tu až do finále Bad Batch potom sa pozrieme na iné projekty ale jo, tentokrát si pokecáme o 12. epizóde Bad Batch neviem či tu teraz budeme uh, takú tú hodinku ako zvyčajne pretože neudialo sa tu toho toľko Uh, ale pokiaľ sa myslí tu o tom, rovnako tak o novom traileri na Star Wars: Otlos, na ktorý som vôbec nereagoval zatiaľ, takže môžeme si to tu rozobrať a ešte predtým ja začneme. Uh, mám tu samozrejme hostia, je to stály host Matej. Matej, vitaj. Čaute, čaute, zdravím vás všetkých. No a určite aj vás divákov by som chcel poprosiť, nech nám napíšete nejaké otázky a teórie do chatu, môžeme na to zareagovať na konci, aj keď e, zároveň viem, že tu nás sa nedá až toľko toho písať, pretože tá epizóda nebola nejako extra obsiahla, no to si tu celé rozoberieme, samozrejme so spoilermi, takže ak ste epizódu nevideli, choďte to napraviť na Disney+, a potom sa vráťte, bude tu stále záznam. No takže poďme si postupne rozobrať epizódu bod po bode. No a ja by som chcel teraz takto zhrnúť tie malé úseky na Tantise s Omegou, Hemlokom a Emery. Matej, čo si hovoril ty na tieto pasáže na Tantise a kam si myslel, že to bude teraz smerovať, pretože sme to sledovali tak trochu súčasne s linkou Bad Batch a či by to mohlo byť teraz tak až do finále a mohli by sme vidieť viac tých experimentov s tým Palpatínom a všetky tie veci. Pozri, mňa aspoň celkom potešilo, že tá epizóda aspoň pôsobila, že sa stále niekde hýbeme, tým že sme vlastne v kuse uh, skákali na ten tantis. I keď je pravda, že v podstate nič také nové sa tam nedozvedáme, okrem toho, že tam proste uh, Hemlock zahodí Omegu k tým ďalším nasilocitlivým deťom. Takže v princípe v nám to nič nejako nedalo. Čakal som, že... No, tam bude viacej takých nejakých interakcií, ktoré vyplývali nejak z nejakých minulých epizód, ale nedočkali sme sa doslova ničoho, takže, takže to bolo také dosť nemastné neslané by som povedal. Čiže asi tak, no. Je to celkom škoda. Čakal som, že dajú viac priestoru <laughs> pardon, dajú viac priestoru Hemlockovi, ako som spomínal minulý týždeň, že to by bolo fajn, keby sme dostali, keď aj takto pred bránami finále nejakú a čisto Hemlock sústredenú epizódu. Ale čo akože najskôr vyzeralo, takže asi aj idú dať. A potom v podstate ani o tom experimente sme sa nedozvedeli nič nové, ani i keď akože Hemlock sa tváril, že rozpráva nejaké nové veci, ale v podstate už to poznáme. A ani, ani Emery nebolo nič zaujímavé, nejaké, nejaké, tie dialógy medzi Omegou a Emery, tam proste tiež nič nebolo dokopy, takže bolo to rozhodne sklamaním na, na tej báze, že proste človek očakáva, že sa niečo nové dozviete, keď už ste teda tam, ale tie scény proste sú strašne prázdne a človek vlastne z toho absolútne nič nemá, bohužiaľ. Jo, tak ako aj keď som rád, že sme dostali niečo z Tantisu a nie je to ako v tej premiére, že sme mali jednu epizódu separátne na Tantise a jednu s Call Bad Batch, pretože si myslím, že to spomaluje to tempo, som rád za toto rozhodnutie, ale zároveň, ako máte vravíš, na Tantise sme sa nedozvedeli nič moc také, čo by menilo ten príbeh. Fakt tam len došla Omega a dali ju do novej izby. Ako dali ju ešte k tým deťom, čo podotýkam nie je najlepší nápad a stavím sa, že urobia tam Hemlockovi nejaké problémy. A neviem, prečo Hemlock po prvom úteku Omegy ju teraz dá do celý s nejakým ďalším typkom, čo chcel utiec v tej desiatej epizóde, ktorú sme tu rozobrali pred týždňom. Ja viem, sú to nejaké tie nitpiky, možno aj zbytočne, takže nebudem to úplne rozoberať do hĺbky, ale som rád, že na tom Tantise teraz asi budeme častejšie a že sa tam doriešia nejaké tie záhady, keď už to tak otvorili, som zvedavý. Zároveň sa kúsok obávam, ale to sme tu tiež rozoberali v tom prvom podcaste, čo sa týka tejto série. No ale poďme sa vrátiť ešte k jednej veci z minulého týždňa, ktorú sme úplne poriadne podľa mňa nerozoberali, pretože keď bol útok na Pabu, tak sme videli, že tam zničili Moroder, čo je proste loď klonov Bad Batch. A to bol v podstate taký celkom taký moment pod pás, by som povedal, že zničili domov našich klonov. V podstate aj pubu boli ich domov a teraz už tam nemôžu byť. Takže pripomenula to aj kúsok ten moment z Mandaloriana, a v podstate sme čakali, že to bude možno aj nejaká väčšia prekážka, čo ale vyvrátila Fi, ktorá tam prišla a Fi im ponúkla teraz ich loď. A Matej, ako ty vnímaš túto prekážku, že zničili v podstate Bad Batch ich domov, pretože aj Omega tam mala tu jej malú izbičku, by som to tak nazval. A ako to na teba pôsobí? Ako ten podobný moment sme mali aj Mandalorianovi, by som povedal, k nejakým podobnosťam s Mandalorianom sa ešte dostajeme ale ako na teba pôsobí uh, celá tá vec, že zničili tú ťa to možno aj kúsok zasiahlo, ako viem, že klono Bad Batch nesledujeme tak nejak extrémne dlho, ale ako to vnímaš, lebo mám pocit, že keď som si pozeral ten minulý podcast, že sme sa tomu až tak nevenovali. Um, Takto, <laughs> uh, musím vám povedať toľko, že v podstate to ani, naozaj tá prekážka to absolútne nebola, vyriešilo sa to za pár sekúnd, je možno škoda, že tú loď zničili, ale na jednu stranu, ty si to vravil o podobnostiach s Mandalorianom, ale mne tak dochádza, že v podstate je to podobnosť aj z finále prvej série, kde predsa vybombardovali Kamino, takže tam tiež vlastne prišli v podstate kloni o, o, svoj domov, takže aj, aj tam je taká podobnosť, ale v podstate ma to nejakým spôsobom nezasiahlo, o, Možno, že by som nad tým premyšľal trošku viac, keby to bol nejaký problém a nie, že za doslova 3-4 sekúndy príde FI a všetko sa vyrieši tak ako... A čakal som, že z toho spravia proste väčší, väčší problém, že možno práve celú epizodu venujú tomu, ako sa budú snažiť nejako kontaktovať uh, tie zbytky uh, rebelov, respektíve proste tie, tú Rexovú skupinu klónov a, a tak, čo je v podstate to, o čo, o, to, čo som spomínal vlastne na minulom podcaste, takže. Um, nečakal som, že sa vyriešia tieto veci tak rýchlo a, a že sa to proste len tak zahodí. Niekto to tam úplne, neviem, či to bol Hunter, alebo kto, ktorý to tam proste len tak zmienili, že jo, nemáme loď. Aha, pozri FI. A, a proste to bolo všetko, čo sa tam vyriešilo, takže to ma dosť štvalo z tohto pohľadu, že v podstate nejakým spôsobom sa tomu nevenovali a proste to len tak zahodili i keď by to mohol byť celkom kľúčový moment pre všetky tie postoje, lebo ako si aj spomínal aj Omega tam mala izbu aj um, bol tam proste ďalší kopec osobných vecí, ktoré tam mali všetci tí kloni, takže um, ja, neviem no No tak tiež ma to až tak veľmi nezasiahlo, akože kúsok hej, ale mne to prešlo tak strašne narýchlo ako v druhej sérii Mandaloriana. Uh, jo, tá prekážka mohla byť nejako inak prekonaná, keď to tak poviem. Uh, keď už tam chceli zakomponovať Fi, mohla byť viac na tej planete, kde išli oslobodiť Ramparta, to si ešte tiež rozoberieme, nechcem to nejako preskočiť, ale... Uh, mám pocit, že z toho mohli robiť väčšiu prekážku, lebo sa im páčilo, ako ten klon X, čo tam viedol ten útok minulú epizódu, múdro dal zničiť všetky tie lode, uh, ako som aj doslova lode, čo sú tam uh, na tie uh, rybarčenia, čiže uh, proste nemali možnosť sa tam dostať, mohli by niečo vymyslieť, možno aj konečne zavolať Eka, nedaj bože. Takže možnosti tam bolo určite veľa a tu navybrali celkom lazy možnosť. A ešte by som sa chcel uh, u toho momentu kusok pozastaviť, pretože bola tam jedna taká vec. My sme o kusok špekulovali, či bude napätá situácia medzi našim hlavným triom teraz už, uh, potom ako Krozer nechal Omegu len tak ísť a v podstate... Uh, payoff tam nebol žiaden, vraker tam kúsok ako pokarhal rozhera a to bolo tak všetko. Tak Matej, ja som sa ťa vlastne chcel spýtať, že ako vnímaš ty tento payoff, pretože chápem, že teraz sa nemuseli hadať celú epizódu o tom, uh, o tej Omege, ale napríklad mi príde, že Hunter bol ohľadom toho až príliš kľudný, tak čo si o tom myslíš ty? Ak mám byť úprimný, keď som sledoval tú epizódu, tak som sa schutí zasmial keď si proste jediných toto spomenul bol v Racker, a to len proste pri takej úplne uh, náhodnej proste náhodnej scéne kde povedal, že mm, pustil si Omegu a, a proste ten, ten uh, crosshair bol úplne taký, že no, no a čo a všetci proste odišli ďalej a neriešil sa to vôbec, tak to mi prišlo akože tak vtipné, že som si naozaj musel pauznúť tú epizodu na chvíľu a fakt som sa schutí chuti zasmial na tom, až potom som pokračoval ďalej, pretože proste to, to som fakt nečakal, že to akože odhodia tak rýchlo, pretože je mi jasné, že akože je to seriál pre deti, takže nejako, akože nejakú proste hádku alebo drámu tam asi moc nechcete, ale aj tak je to celkom také. Bol to celkom kľúčový moment a kľúčové rozhodnutie v podstate, takže mm, zahodiť to len takto v jednom dosť trápnom dialogu, tak to, to ma to ako fakt pobavilo, ale nie takým tým štýlom že by to malo byť vtipné, ale skôr tým ako ironické to je v podstate, čo s tým spravili. Jo, to na uh, totálne súhlasím. Nečakal som, že to takto zahodíme hneď. Uh, ešte by som chcel uh, členovi kanálu Andrej poďakovať za donate. Uh, ďakujeme krásne, k uh, teórii sa dostaneme na konci, kedy rozoberáme vaše teórie a otázky, takže uh, jo, k tomu sa dostaneme, ale ďakujem krásne za donate. A poďme teda ďalej. O, táto epizóda mala jednu za mňa veľmi zaujímavú vec, ak sledujete podcasty, viete, že ja som to predpovedal, som na to extrémne hrdý. Vrátil sa Rampart a ja som to celkom čakal, pretože je to jeden z mála ľudí, ktorí by mohol vedieť, kde je Tantis a tu na ho presne kvôli tomu kloni vyhľadajú. Na no, čo ty hovoríš na návrat Ramparta? Čakal si to a v podstate, čo si na to povedal po dopozeraní epizódy a ako na teba pôsobil Rampart? V prvom rade chcem taktiež poďakovať inak, že, že, podporujete na ďalej Epika, pretože si to zaslúži. Takže tiež som sa chcel vyjadriť aj k tomuto. Takže ďakujeme obaja. A čo sa, čo sa Ramparta týka, tak uh, mne to prišlo, na jednu stranu som bol celkom rád, že dáva to zmysel, že vyhľadajú práve Ramparta, keďže práve crosser uh, Crosshair, Trefa, alebo chcete, tak uh, v podstate s ním mal uh, dosť veľkú časť príbehu proste prežitú takže uh, to dáva zmysel, že napadne crossherovi práve on uh, čo mi ale prišlo už také celkom, celkom zavádzajúce zábavné je, že proste v, ake, v aký moment proste spomenul uh, to, že by mohli ísť k Rampartovi. to bolo proste zase taká úplne náhodná náhodná divná konverzácia ktorá uh, ma zase prinútila skoro takmer sa uh, pousmiať nad tým, pretože proste nikto nič ako rozher proste len tak spomenie, jo, mali by sme ísť za admirálom Rampartom, čo vie na to. A všetci iba tak na neho pozerali, že s a, a, Takže to, to bolo taká zase vtipná dialogová scéna, ktorá tam kľudne mohla byť urobená úplne inak. Takže aj, aj preto, preto som bol dosť zmetený z toho. A ako sa rozhodli to spraviť že to vyzerá teraz ako keby to bola nejaká ich voľba na poslednú chvíľu čo je strašne divné podľa mňa ale a, ako by som to povedal ja som očakával že Rampart bude vedieť kde je Tantis pretože by to značne a, posilnilo ten príbeh a nepôsobil by potom tak strašne prázdno a, tým že v podstate sme šli na misiu kde sa zachránil Rampart len preto, lebo uh, musíme ísť teraz na ďalšiu misiu s ním. Takže uh, to je proste taká tá klišovitá kľúčka uh, scenári aby ste natiahli proste dej na viac epizód, i keď uh, sa to dalo vyriešiť proste hneď tam na mieste. Povedal im, jo, to je Tantis, hýbajme sa pripraviť na to a Ramparta by zahodili niekde, hoci kde. A jednu epizódu by venovali tomu, že sa pripravia na ten útok a tie dve posledné epizódy by boli venované tomu útoku na tantis, tomu, uh, tomu proste, no možno aj tej, tej uh, rebelii, alebo ako nazvať, proste tomu povstaniu klonovému, alebo tak tej, tým prípravám toho. A, a takto to tak bude zase orýchlené, pretože v ďalšej epizóde proste len získame tú informáciu. Tým pádom tie zvyšné dve epizódy o nich sa musí narvať nejako tá, tá príprava určite veľkého útoku alebo nejakého veľkého plánu, ak to neskypnú teda a, a potom následne aj však tá bitka. Takže a bude to také zvláštne. No. Um, nie som úplne fanúšik toho rozhodnutia, ale inak Ramparta som si celkom užil, musím povedať. Je fajn, že nejakým spôsobom sa nesnažili zmeniť jeho postavu. Že je to stále tak trošku satan, takže, takže, to je aspoň fajn. Jo, tak e, ja som rád, že sa tá teória vyplnila. Uvidíme, ako bude interagovať e, v ďalších epizódach s Call Me Bad Batch. Len mám pocit, že je tu e, celkom nevyužitý potenciál ako čisto v tejto epizóde, lebo ako môže byť ten parchant, ako si ho pamätáme, ale môžu to robiť nejako vtipne. Uh, ako práve so spomínaným Mayfieldom v Mandalorianovi, kúsok som o tom, uh, keď som v mojom rozbore, ale áno, táto epizóda veľmi pripomína 15. kapitolu Mandaloriana, kde máme uh, kúsok podobný plot, nie úplne rovnaký, zase tak by som to jednak jednej nezrovnal, ale nejakými uh, základnými vecami je to podobné, hej, že tam oslobodia bývalého Imperiala, uh, idú s ním v Turbotanku, hej a tak ďalej, len potom sa to už rozchádza, čiže to sú len nejaké tie základné podobnosti. Určite to nie je rovnaká epizóda, to nehovorím. Ale prišlo mi, že možno by sme tam mohli mať nejakú vtipnú dynamiku, keď už nič. Uh, lebo Crozer sa mu tam kúsok povyhražal, to je všetko. Ale inak Hunter a Vraker nič. Potom si ho tam hádžu, ako keby bol v zemiakou, zemiakov, keď ho sa snažia dostať na tú loď Fi, keď už sa snažia utiecť. Čiže to je asi tak všetko k tomu, ale viem si predstaviť, že by to bolo zaujímavejšie keby možno aj Rampart takú zmenil pobyt v tom pracovnom tábore, pretože uh, predpokladám, že tam musia makať uh, ako zmyslo zbavený, tak možno keby mal nejakú zmenu, neviem, ako nehovorím, že má byť teraz dobrá k ukážkovi, to by tiež nedávalo zmysel, ale čakal by som, že s ním urobia niečo zaujímavejšie, ale myslím si, že to ešte môžu napraviť v tej ďalšej epizóde, ktorá si myslím, že bude zameraná na získanie súradníc Tantisu, ale o tom sa pobavíme v teóriách, takže nech nepreskakujeme. Uh, Matej, ja by som sa ťa chcel opýtať, uh, keď si ešte pamätáš tú 15. kapitolu Mandaloriana, viem, že ty druhú sériu Mandaloriana až tak nemusíš, ale možno to bola jedna z tých tvojich obľúbených epizód, tak môže sa mi k tomu vyjadriť, ako vnímaš tieto podobnosti z Bad Batch a ako sa ti páčila aj tu v Bad Batch akcia s turbotankmi. No tak podobnosti medzi tými epizodami sú, sú veľmi značné, i keď uh, musím povedať, že určite preferujem uh, tú 15. kapitolu Mandaloriana, pretože uh, tá bola za mňa proste taká dynamickejšia a vtipnejšia. Áno, akože tá epizoda bola dlhšia, takže mali ste priestor na mnoho ďalších vecí, ale skrátka uh, to ako proste využili Mayfielda a to ako proste uh, máte tam také tie... Uh, situačné komédie, proste situačné scény, tak uh, to, to, je fakt také strašne zábavné a hlavne Mayfield taký bol už, keď uh, debutoval vlastne v tej, myslím, že 7. kapitole alebo tak, takže to, to bolo, to bolo celkom fajn uh, a ja tú epizodu proste milujem uh, svojím spôsobom, nie tak moc, ale, a, ale proste mám ju rád. Čo sa, čo sa toho Bad Batch týka, tak to bolo proste taký ten lacný brat niekde z Lidlu v akcii proste ne, ne, nepôsobilo to tak dobre, keď akože tá akcia s TurboTankom bola fajn, nevrajím že nie a, a pôsobilo to zase celkom akože dobre premyslené neboli tam nejaké vyslovene logické chyby úplne Takže dokonca aj Stormtroopery niečo spravili, dokázali, takže to bolo celkom fajn zmena, musím povedať. To je fajn zmena k lepšiemu, lebo napríklad v Rebels, tak väčšina tých Stormtrooperov naozaj proste pôsobí absolútne, um, absolútne nekompetentne, takže bola radosť sledovať uh, TK Troopers, ktorí actually vyradili aspoň kanóny alebo niečo, tak to bolo, to bolo skvelé. Takže Takže hey, akože celkom som si to užil, bola to taká malá scénka oproti tomu, čo bolo v mandovi, ale, ale bolo to dosť fajn, nejaký vyslovene problém som s tým nemal. Pôsobilo to v jednom mieste, trošku, ako keby ste hrali len nejakú a, videohru, ale ako budíš beriem to, bolo to niečo trošku nové, bolo to celkom zábavné, takže ja s tým úplne nemám taký problém. Ja súhlasím, ako tá akcia bola zábavná, však kto ako malý nemal rád v Klondurze v epizóde 3 Turbotanky. Z tejto strany táto epizóda bola zábavná a keď ju mám porovnať s Mandalorianom, mne sa na to Mandalorianovi tej 15. Kapu kapitole <coughs> to čo bol za preklep, nevadí. Uh, Strašne sa mi na tom páčilo, ako prekonali tie naše očakávania. Ja som čakal, že Mayfield bude stále zlý a bude sa snažiť možno nejako podraziť Mandaloriana. Ani som nebol tak rád, že ho vidím, ale oni kompletne urobili otočku a ukázali nám Mayfelda v inom svetle. To za mňa krásne vyzvihlo tú epizódu. Rovnako tak dynamika Dinjarina a Mayfelda bola veľmi zaujímavá na sledovanie, pretože Mayfield uh, tam buď ako uh, akože vtipkoval, čo bola sranda sama o sebe, alebo tam dokonca vyzýval... Uh, tu Mandalorianovú vieru by som to nazval, alebo celý ten jeho kód pod ktorým žije, takže to bola zábava sledovať, tu na nič také s Rampartom nemáme, ako nie je to rovnaká situácia, čiže nečakám rovnakú vec, ale čakal by som nejakú zaujímavú interakciu uh, ale ako vravím, možno sa dočkáme tak nech sa neopakujem No a ešte by sme sa mohli dostať k záveru epizódy, kedy Rampart e, v podstate kývne na to, že bude spolupracovať s Klomi Bad Batch, ale prizna, že nevie, kde je presne tantis, lebo bolo to navrhnuté tak, aby sa to nedalo priamo takto zistiť. No a ako si myslíš, že teraz nájdu Tantys, keď Rampart nevie súradnice, ako im Rampart vie vôbec touto pomôcť? A môžem tu ešte dodať, myslíš si, že Rampart sa k ním aj pridá v nejakom boji na Tantys, alebo potom sa niekde zdekuje? To je celkom dobrá otázka, na ktorú úprimne nemám úplne odpovede, ale keď už sa do toho zatiahli, tak asi nejaký spôsob teda najdu, buď cez nejakú zase vyradenú stanicu Impéria, kde Rampart bude mať nejaké špeciálne kódy, ktoré budú nejakým záhadným spôsobom fungovať a vďaka ním sa proste dozvedia tu, pardon, dozvedia tie, tie súradnice. Takže Možno, že nejakým takýmto štýlom. Nemyslím si, že by sa úprimne Rampart s ním nejako pridával, pretože a, <kým> za jedno sa určite bude chcieť pomstiť Impériu nejakým spôsobom, ale nemyslím si, že je jeden z tých ľudí, ktorí by proste sa hrnuli rovno do nejakého, do nejakej väčšej invázie alebo tak. Podľa mňa proste sa zdekuje niekam alebo ho poprosí ich, aby ho niekde vyhodili na nejakej ja neviem, zapadlej planéte a niekde v bare a, a budeš spokojný sám so sebou, takže nemyslím si úprimne, že, že by sme sa ho dočkali v nejakých ďalších epizodách, ale tak ako, kto vie, možno je všetko, ja to tvrdím furt, ale ja osobne by som to asi vylúčil, pretože by to nedávalo zmysel s tým, ako nám Ramparta predstavili v tej, tej, v tej epizode, takže a ja nemyslím si, že by urobil takú otočku a povedal by si, že hej, idem vám pomôcť, pretože určite máte dosť veľa problémov sami so sebou, tak vám nebudem pridávať a pomôžem vám alebo také niečo, tak to si fakt nemyslím, že by sa, že by sa nejako dialo, ale tak to vie. No. Asi sa necháme prekvapiť. Jo, tak ako tiež si nemyslím, že Rampard si im priamo tak veľmi pomôže, uh, ako som spomínal, ale je možno, že dostajeme aspoň nejaké prekreslenie tej postavy, čo podľa mňa celkom sa realizateľ chýbalo. Možno keď im konečne pomôže, tak ich poprosí, nech ho vyhodia niekde, neviem, za rodinou, ktorú roky nevidel. Fakt aspoň niečo by som čakal, nejaký malý moment. A... Ak by to nebolo, tak možno uh, nejaké krozerové nutkanie ho zabiť za to proste, Uh, aký bol zlý k nemu v minulosti, však sme videli v tej druhej sérii, že mu úplne bolo jedno, že tam na kamene nechali k rozhraniem, či 3 týždne, či koľko. A proste, jo, to bolo tak všetko s tým Rampartom, proste nebol to najlepší človek. Takže som zvedavý, ako s ním budú interagovať, pochybujem, že ho vyslovene chladnokrvne zabijú, naše postavy nie sú podľa mňa v takom bode, aby niečo také urobili. Ale som zvedavý, ako to urobia s tým Rampartom, rovnako tak s Tentisom. Môžete sa nám podeliť s nejakými teóriami v čete alebo v komentároch, ak pozeráte zo so záznamu. No ale my sa teraz presuníme na teórie, keď už sme ich kúsok načali, pretože ďalšia epizóda, ktorú dostaneme v stredu, je to 13. epizóda a volá sa Into the Bridge, čo v preklade znamená dovniknutia alebo niečo také. E, neviem úplne, ako si vyloží ten názov, pretože... E, Veľakrát sú tie názvy veľmi také doslovné, ako tu na, v prípade Juggernauta uh, v tejto 12. epizóde. A niekedy sú také, že nepovedia nám nič, takže môžeme si to nejako rozobrať. Uh, Matej, čo by si chcel vidieť v ďalšej epizóde a čo si myslíš, že realisticky uvidíme? No tak, uh, čo by som ja chcel vidieť je... Uh, stále nejaká epizódka s Hemlokom, ale vzhľadom na ten názov sa jasne dočkáme. A bohužiaľ proste už proste ideme len s tým, čo vieme tak nejak z tých prvých epizód. A čo si myslím, že reálne uvidíme, je, ako som už spomínal, v podstate nejaký hand za tými súradnicami, či už zase nejaká divoká misia, ktorá nás dovedie na nejakú divokú imperiálnu planetu kde proste sa musia sa bude musieť várka dostať cez nejaké pešálné zabezpečenie. A nejakou stealth misiou, kde proste získajú nakoniec tie súradnice na Tantis alebo zistia, ako sa znechať zajať hemlokom alebo niečo na ten spôsob, ja neviem fakt. Ale očakávam niečo také. Zároveň um, ono to naznačuje v podstate aj ten názov, lebo Breach je v podstate nejaký zlom alebo niečo také. A často sa, často sa to používa v, pri referenciách akože takých, že proste hm, chcete sa niekam vlámať, niekam proste doslova vlúpať za účelom nejakých proste nových informácií a tak, takže väčšinou, väčšinou v nejakom takom kontexte sa používa to slovo takže očakávam, že asi tentokrát sa možno aj trafím do niečoho, takže uvidíme, no ale hm, vážne tuším, čo presne by sa tam mohlo dohrávať bolo by super, keby sme uh, <laughs> Ja už, ja už nemôžem to vysloviť, keby sme, keby sme konečne videli echa zase, ale ale to by som asi chcel veľmi moc, takže pravdepodobne si BadBadge zavolá na pomoc fi opäť a, a, a tak, takže, mm, no, neviem, no, fakt e, som zvedavý na to, čo to bude, ale predpokladám, že to bude zase nejaká proste vlúpačka do nejakej tajnej imperiálnej základne, alebo mohli by sme ísť na Skarif, tam je všetko, určite už aj v tejto dobe, majú tie archívy, Nie, tak to bolo zaujímavé mať taký Rogue One moment v v 20 minútach. <laughs> Takže kto vie, uvidíme. Jo, to je zaujímavá teória, však tam by sa určite niečo také mohlo nachádzať. E, Tiež si myslím, že to bude o nejakom vniknutí do nejakej imperiálnej základne. E, už to nebude únos nejakej postavy, čo by to mohla vedieť, lebo takto očividne nezískajú. Podľa mňa to urobia na podobný štýl ako Clone X vypatral Pabu, že proste si spoja viaceré súradnice nejako skáďal, odlietajú lode na Tentis, možno niečo také, také komplikované a budú sa vlámať na rôzne základne. Hlavne čo dúfam, že už kontaktujú Rexa a Eka, pretože majú veľké voditko na Tentis a potrebujú pomoc, pretože prečo by to robili sami. Čiže mohli by sme tu mať konečne nejaký team-up. Ja som v mojom rozbore povedal uh, jednu veľmi bizarnú vec, že Eko bol len v troch epizódach z tejto série zatiaľ. A späťne som sa pozrel a to možno ani nie je pravda. On bol tak v dvoch a v tej tretej, uh, čo bolo to mid-season finále, by som povedal v podstate, že sme mali ten dvojparter uh, s klonmi a s Rexom, tak tam v podstate bol na konci fakt, že minimálne, iba sa mi zdá, že jeho hlas. Takže ja som možno aj celkom povedal, uh, ja som celkom aj pridal v tom mojom rozbore, takže toto chcem opraviť. Je to fakt, že zlé. Uh, hlavná postava má toľko malo priestoru v seriáli. Nehovorím, že je úplne ten najhlavnejší sklon o Bad Batch, ale je hlavný z tej partie a vôbec sa tam neukazuje, takže už by to mali napraviť. Máme posledné tri epizódy pred sebou. Čiže čakám proste nejaké vniknutie do imperiálnej základne s viacerými klonmi. Nebude to asi nič také veľmi komplikované a čo sa týka Ramparta, pochybujem, že bude robiť nejaké veľké problémy. A k Imperiu sa vrátiť nemôže, čiže už nemá ani veľký dôvod na to. A bude to určite zaujímavé sledovať tú nejakú ich dynamiku, čiže uvidíme sa na to veľmi zvedaví. Uh, poďme teraz sa pozrieť na Star Wars Outlaws, ktorý dostal story trailer, uh, obaja sme ho teda videli a túto hru spravádza viacero kontroverzií, musím povedať, uh, niektoré sú bizarné, niektoré sú celkom valid, uh, stratáva mi tento týždeň, ale až tak som sa tomu nevenoval, musím pravdu povedať, ani Razbor mi neprešiel veľmi vhodný točiť, pretože tam nebolo až toľko nových informácií, ktoré by som už nerozobral na tomto kanáli. Uh, máte čo hovoríš na tento trailer? Vyzerá to podľa ako nejaký zaujímavý prírastok do sveta Star Wars? Uh, ak mám byť úprimný, je to hra, ktorú by som asi v živote nezapol, pretože uh, vyzerá dosť podobne v podstate. Uh, akože tá grafika je relatívne pekná, to neráim, že nie, ale ten príbeh vyzerá dosť klišoidne. Ak chcete nejaký taký príbeh vidieť, tak si pláne proste pustíte sola, máte to za dve hoďky spustené a hotovo. Um, ale ako môže to byť zaujímavé tým, že ak by to bol nejaký otvorený svet, že by ste tam mohli, mohli robiť rôzne side questy, tak to by mohli byť práve tie zaujímavé veci na tom, kde by, keby aj napríklad v hlavnom príbehu, keby to bolo tak postavené, že sa môžete nejakým spôsobom rozhodnúť a boli by tam aspoň dva endingy, niečo na štýl uh, Kotoru, ak si pamätáte, tam tiež sa dali spraviť proste dva špecificky odlišné endingy tak uh, aspoň keby niečo také spravili, to by bolo fajn, pretože by to nutilo tých ľudí zahrať si to znovu možno trošku z inej pers perspektívy. Ale neočakávam, že niečo také sa stane. Pravdepodobne to bude proste len nezaživná strieľačka, ak to mám tak povedať. Ale akože možno uh, nechcem uražať niekoho, k komu sa to páčilo, samozrejme, ja mám trošku iný vkus na hry asi. Ale... Um, ale nie, ja nemám čas na hry, to je ďalšia vec a, ale proste ten, ten príbeh mi nepríde, že by bol niečím unikátny zároveň tie postavy, ktoré tam sú predstavené, tak pôsobia tak strašne zvláštne a, som trochu zmetený proste z toho, že či je to vôbec kanonická hra, pretože sú tam fakt niekdy, niekedy úplne náhodné postavy, ktoré sme nikde nevideli a, a predsa má sa to odohrávať niekde medzi prostě v tej v tom období impéria, takže už by sme sa mali s tými postavami poznať aspoň z nejakých komiksov, pretože obdobie impéria je dosť, jo, dosť značne prebadané knihami, komiksami, aj seriálmi, takže je to také zvláštne, že teraz sa prihadzuje nejaký nový Bounty Hunter, alebo nejaký ani neviem kto, ani čo. Takže mm, neviem. No, neviem, čo si o tom mám úprimne myslieť, nevyzerá to nejako proste ako môj šálok kávy a ten story trailer vám v podstate nič nepovie, okrem toho, že jo hráte za nejakú novú Bounty Hunterku, ide po vás nejaká iná Bounty Hunterka, ktorú ste niečím naštvali alebo také niečo proste. Mm. OK, klasický príbeh, ktorý sme videli už miliónkrát, ako som spomínal, už aj napríklad v filme Solo, takže mm, neviem, neviem či, čo, čo s tým ale uvidíme, možno, že z toho vznikne nejaký zaujímavý príbeh, ak to dajú nejako do kánonu, že by tam mohli byť nejaké zaujímavé interakcie alebo niečo, ale takto tak to, to nejako nevnímam, že by to bola nejaká nutnosť, skôr sa teším potom na ten Eclipse a tak podobne, lebo to sú veci, ktoré by mohli viac pridať tomu univerzu. Jo tak, e, tiež to nemám úplne najlepší pocit, týmto neodsudzujem úplne prejadom, že to bude nejaká katastrofa alebo tak. E, v prvom rade musím povedať, že ja som viac taký old school hráč. E, keď som bol mladší, viac som si kupoval tie nové hry, kolektorky a tak ďalej. E, samozrejme od Ubisoftu som hral kopu hier, Far Cry, Assassin's Creed a tak ďalej. E, dúfam, že som to ako nepoplietol. E, som kúsok mimo e, v tejto dobe, čo sa týka hier. Preto aj hry na tie nové generácie konzol, konzol nehrám, takže túto hru si nezahrám, ale očividne si zistím ten príbeh, pretože sa zaujímam o Star Wars a tak. E, musím povedať, že čo sa týka hry, ktorá má byť niekde zasadená v tom podsveti Star Wars, tak tu ako keby sa len dotkli špičky Ladovca. A je tam fakt kopu iných vecí, čo mohli urobiť namiesto toho. Čiže nie som asi úplne spokojný s tým, že máme tu konečne po nejakej dl dlhej dobe proste hru zo Star Wars pod svetia, ale poriadne uh, to asi nepreskúmame. A máme ešte taký zlý pocit z toho story traileru. Uh, veľmi je to tam naznačované, že KVS, čo je tá hlavná postava, sa predá k rebelom a tak to skončí, že proste bude bojovať za väčšie dobro. Uh, príde mi to ako strašné kliše a strašne sa mi to nehodí do hry o nejakej uh, zločineckej skupinke alebo teda tejto pašeráčke. Mne to veľmi nesedí, takže to dúfam, že sa nestane, ale myslím si, že je veľká šanca na to, veď to je ako keď sa ľudia tešili na Battlefront 2 priebehovú kampaň, pretože bola tak promovaná, že si konečne zahrajeme za uh, imperiálov, ale v podstate ani ne v polke príbehu sa naša postava pridá k rebelom. Jo, čiže bojím sa, že tu nabude podobný scénar, je to možné, nejdem to osudzovať preto nejakou predom, len hovorím, že je to jedna z mojich obav. No a čo by som ďalej povedal, viem, že bola dráma o ohľadom pricingu týchto hier, pretože neviem, koľko stoja v tejto dobe nejako hry ceste tie predobiednávky. Viem, že tých 60-70 eur o, je celkom klasika keď vychádzajú nové hry nejdem hovoriť že je to málo ale proste nie je to nič tak špeciálne že by to robil iba Ubisoft ale že vrajte e, väčšie edície ktoré vydú sa mi zda, že aj pár dní skôr od toho klasického relízu stojá nejakých 130 eur čo ako môže byť celkom prepal e, môžete sa vyjadriť hráči e, skôr vy lebo čo sa týka tohto to nie je nejaká moja expertíza a ten trailer ma nejako extrémne, že nenadchol. To prvé oznámenie ma aj celkom nadchlo, lebo tam bolo pár zaujímavých nápadov, ale ten story trailer nám len ukázal nejakých pár známych vecí, na ktoré sa môžeme tešiť a to je tak všetko. A tiež keď sa ešte vrátime k tomu traileru, bohužiaľ vám toto ukázať nemôžem, pretože tu takto streamujeme, ale ak si pozrete ten trailer spätne, uh, uvidíte tam záber na tú novú najemnú loukyňu, čo pôjde po našej hlavnej postave to vážne jej establishing shot je to, ako ju chytí ten droid a zahodí ju ako handru. <laughs> to ako vážne je toto proste establishing shot asi hlavnej záporáčky hry. Toto ja osobne veľmi nechápem, ten trailer podľa mňa nebol veľmi uh, dobré dobre urobený, aby nejako nalakal ľudí. Nedem to osudzovať preto, predom, ako som už asi 5 krát povedal, takže uvidíme, len si myslím, že hra o kriminálnom podsveti Star Wars má oveľa neviem, rozprávať pardon, má oveľa podľa mňa väčší potenciál ako toto. Ale tak uvidíme, vy mi môžete dať vedieť, či si to plánujete kúpiť. Jedna zaujímavá vec, čo sa týka toho traileru, je, že sa tam vracia Crimson Dawn, lebo ako máte spomínal, film Solo, tak tu budeme mať prepojenie s filmom Solo a to je práve s tou zločineckou organizáciou, pretože dáva zmysel, že v tejto dobe uh, sa tu Crimson Dawn ukáže. A rovnako tak sa tu má vrátiť aj Kira, ktorá teraz by mala viesť tento syndikát. A jej osud je celkom záhada pre mnohých Star Wars fanúšikov, pretože na konci sola sme videli jej konverzáciu s Darth Maulom, čo bol celkom veľký moment vo filme. A pokračovanie e, nejakej filmovej podobe sa nikdy neudialo, namiesto toho sme Kiro mali v nejakých komiksoch, ale teraz to bude vo nejakom známejšom médiu pre mainstream Star Wars fanúšikov a to je práve hra. Neviem, či sa vráti Emilia Clark, aby ju dubovala, to sa mi nepodarilo dohľadať, ale Matej, chcel som sa opýtať, ako vnímaš ty návrat Kiri, ako sa na to tešíš a po prípade, čo hovoríš na túto postavu po solovi takto? Ja si, ja si tak vlastne uvedomujem, že ono možno táto hra bude to najbližšie, čo dostaneme k solo 2 za najbližších aspoň 5-6 rokov, takže a možno, že kvôli tomu sa to oplatí buď kúpiť alebo aspoň potom pozrieť nejaké záznamy z Let's Play alebo tak čiže asi, asi tak pretože Kira bola celkom zajímavá postava čo sa, čo sa jej príbehu týka v solovi takže som rád že sa vráti dáva zmysel že sa vráti ak sa teda vrácia aj Crimson Dawn bude zajímavé či sa vráti aj Maul či to bude taký hlavný boss na konci akože Úprimne pochybujem, že to tak bude, lebo mô väčšinou ostáva v tieňoch, hlavne v tejto dobe určite. Takže hmm, nemyslím si, ale bola by, to, bola by to celkom vtipná interakcia, keby naozaj v finále tej hry bol proste mol. Tak uh, to by som si aj celkom užil úprimne. Ale dosť sa teším na to, že je tam Kira, pretože vravím, bol by fajn, keby tam bola ešte aj Emilia Clark, ako je daberka, aby to dodávalo ten naozaj solo 2 feel ale uvidíme, no, čo z toho bude. Ale každopádne, hej, ak mám odpovedať na tú otázku nejako skrátenie, zrýchlenie akokoľvek, tak proste uh, všade, kde je Kira, tak uh, to môže značiť celkom zaujímavé interakcie, pretože ona je celkom dosť uh, nevyspytateľná ako postava, takže uh, to by mohlo byť využité nejak zaujímavo. Jo, tu na s súhlasím, ale musím ťa opraviť v jednej veci. Uh... Chápem, že o tej hre asi nevieš toľko, takže si to nemal ako vedieť, ale opravím ťa v tom, že Mol tu nemôže figurovať, pretože už je mŕtvý. Táto hra sa odohráva medzi epizódou 5 a 6. E, chápem, že to asi nebolo veľmi jasné z toho traileru, to je nejaké to inside info, čo som si dočítal ešte, jak to bolo oznámené. Ale jo, Mol je proste mŕtvý. E, bohužiaľ sa neukáže, aj keď bola by to sranda, keby ho aj sám vytvrdaboval dostali by sme mola v hre, to je bola sranda. No ale bohužiaľ teda zomrel, uh, jo veľa Star Wars projektov je zasadených medzi epizódou 3 a 4, tak sa ti v tomto nedivím, že si to takto uh, myslel dopredu. Jo, takže toľko asi k Star Wars odlos. ja sa na to akože relatívne teším, vidieť nejaké tie syndikáty môže byť zaujímavé. Uh, Možno miestami tie pasaže na Tatooine, na keď sa k tomu vrátim, mi prídu e, ako také príliš fanservice momenty, lebo tam reálne máme Hana v Karbonite, Jabu, Krajického draka a ja dúfam, že to nebude príliš vsádzať na tú nostalgiu, ale mali sme tu aj nejaké nové miesta, čo som videl, takže ja som na to celkom zvedavý. E, uvidíme, ako som rával, s názormi sa určite aj vy podielte. Uh, nejaké ďalšie drámy okolo tejto hry tu fakt rozoberať nebudem, lebo to je strašne zbytočné a uh, Twitter som musel fakt obmedziť posledný týždeň, to vám poviem. Poďme teraz na nejaké vaše otázky z chatu, začneme rovno super chatom, za ktoré ešte raz ďakujem, Andre. Uh, takže poďme si ho prečítať. Ahoj, som tu na otočku, dopozerám zo záznamu. Ešte späťne k Tales of the Empire, chcel by to Tales of the Bounty Hunters a chcel by som vidieť, ako Bane cvičí Bobu. Mati, čo si myslíš o nápade Tales of the Bounty Hunters? Ja si myslím, že je celkom veľká šanca, že to v budúcnosti dostajeme. A možno sa môžeš rovno aj vyjadriť, neviem, či si to sledoval, ale jak mala Clone Wars tú vymazanú arku, ako mal Cat Bane v štyroch epizódach cvičiť Bobu a potom mali mať ten cool westernový súboj, kedy tam Boba získal tú prehlbinu na jeho helme. Čo hovoríš celkovo na ten nápad, že by sme sa k tomu aj mohli vrátiť k tomuto potenciálnemu seriálu? No, ja som tie nedokončené epizódy videl, aspoň akože tú, tú časť, ktorá bola zverejnená potom na YouTube niekde. Takže o tomto o tom som vedel celkom dobre, bolo by fajn, keby sme to niekedy videli, keďže sa na to referovalo už v podstate v Book of Buffet. Takže dávalo by dosť veľký zmysel, keby sme niečo také zažili, videli. Taktiež myslím si, že tým, že TLC že aj malo celkom dosť veľký úspech. a Pravdepodobne Tales of the Empire bude mať tiež, pretože tie príbehy uh, si myslím, že budú vedieť zaujať niečím. Keď aj nie všetky, ale uh, tie epizódy si určite niekto, proste každý si nájde svoje, si myslím. Takisto to bolo aj v Tales of the Jedi, kde proste boli nejaké slabé epizódy, boli nejaké vážne veľmi dobré epizódy, niektoré epizódy, ktoré fakt na, naštvali všetkých fanúšikov. Takže um, hej, myslím si, že v tomto to bude fajn. A rozhodne by mohli ísť takouto cestou, buď teda to Tales of the Bounty Hunters, kde by dávalo zmysel, že by využili v podstate už prerenderovanú uh, animáciu te toho Clone Wars uh, súboja Cat Bane vs. Boba Fett. Uh, pretože už v podstate majú hotovú, nedá, uh, nedáva zmysel, aby to proste len zahodili, je výhodné to označiť pod novou značkou a proste to vydať v podstate trošku upravené, aby si to zmestilo do nejakých tých troch, uh, 10, 15 minútových epizód. Takže to by, to by úplne perfektne dávalo zmysel, si myslím, bolo by to super a z toho, aj z toho, aj z toho peňažného hľadiska to dáva zmysel, pretože oni to už mali natočené. Viem, že to bolo aj nadabované dokonca, nebolo to len Uh, doanimované riadne, takže uh, to keby sa na to vrhli riadne, tak to majú za pár za pár šupov a za pár chvíľ do toho ešte prihodia nejaký ďalší uh, ďalší príbeh ja neviem, Aurusing alebo dačo, proste hoci koho uh, alebo Fenexent nech to je také zábavné a, majú proste ďalší, ďalší seriál za zlomkovú cenu doslova, pretože v podstate vrajím, tie archívne zábery oni určite niekde majú uh, nadabované, zostrihané všetko, takže uh, s tým by mali fakt minimum roboty s polkou série, hej. Uh, v podstate by ani nemuseli hľadať daberov, ale by to nejako zostrihali a bol by to hotovo. Takže uh, určite aj z toho finančného hľadiska, aj z toho uh, fanušikovského hľadiska je si myslím, že veľmi možné, že po Tales of the Empire by nás čakali nejaké Tales of the Bounty Hunters alebo niečo na ten spôsob. Jo, tak ja v tomto súhlasím. Uh, poviem to, že opäť ďalší end. Uh, jo, tento týždeň bol celkom zaujímavý ale teraz sa vrátime k takému staršiemu rantu, čo mám, ktoré som určite už niekedy spomínal, ale mám pocit, že tu Arku, Cat Bane a Bobu mali dať už kľudne do 7. série Clone Wars, pretože tá 7. séria tiež je, akože v tých posledných 4 epizódach je fakt, že excelentná, milujem to, ale podľa mňa sme mohli mať určite viac epizód a ak nie, tak nahradiť epizódy s Marte, sestrami práve niečím takýmto zaujímavejším, ako je Cat Bane a Boba Fett, pretože to sú Arky, ako máte vravel, ktoré e, už mali začatú nejakú tú animáciu, dubbing mali dokončený, e, možno nie úplne vo všetkom, ale v nejakých tých dôležitých momentoch hej. A je pravda, že tu na animácia asi nebola hotová tak ako u Arky z Bad Batch, ktorá predtým nebola dokončená, alebo Arka na Utapaus a na kinom a Obivanom, ktoré si viete celé pozrieť ako celé tie hotové epizódy. Ale predpokladám, že tu na byto nebol až taký veľký problém to dokončiť do nejakých tých 4 epizód a nebolo by to nejako extrémne ťažké pre nich, čiže je škoda, že to fakt nepodstúpili. Uh, jo, lebo Clone Wars to nebol čisto príbeh Asoky, aj keď áno je to jedna z tých hlavných postav s Rexom, tak bolo nám tam predstavených toľko príbehov a mám pocit, že tá 7. séria sa mohla snažiť zakončiť ich oveľa viac, uh, než len Asoku a Rexa, takže jo, to si o tom ja si myslím, mohlo to byť urobené kúsok lepšie, tie posledné 4 epizódy stále milujem a nehovorím, že sú zlé kvôli tomu, ale s tým potenciálom, čo mala 7. séria sa mohlo kúsok lepšie nejako uh, naložiť. Ale určite si myslím, že Tales of the Bounty Hunters je veľká možnosť, keď už teraz budeme sledovať uh, tých e, imperiálov, no v podstate imperiálky by som povedal, takže e, môžeme na budúce vidieť nájemných lovcov. Poďme sa teraz pozrieť na nejakú ďalšiu teóriu v čete. Myslíte si, že Eko sa ešte niekde objaví mimo Bad Batch, keď v poslednej sérii Bad Batch nemá toľko priestoru a mohol byť zomrieť vo finále Bad Batch? Tak Matej, čo si myslíš o tejto absencii Eka a čo by s ním mohlo byť ďalej? Ja si myslím, že absenciu Echa sme rozoberali už dostatečne asi na posledných 6-7 uh, podcastoch, takže hej, uh, môj názor je nezmenený a to ten, že proste uh, fakt by bolo blbé, keby proste postavu, ktorú vyslovene oživili len kvôli tomu, aby bola Bad Batch, tak uh, jej nevenovali aspoň tie posledné tri epizódy a ešte by ju v tých troch epizodách zabili, čiže no, aj, aj v tom komentári sa tam spomína, že, že by to bolo horšie ako oživenie Palpatina, v tom súverene súhlasím. I keď uh, bolo by to na dlhšiu debatu určite, pretože Palpatinové somehow uh, tak, tak je tiež celkom akože drsnota. Ale um, ak sa neobjaví Echo, tak dúfam, že sa aspoň objaví môj obľúbený fanúšik, uh, fanúšik mi obľúbený a určite mnou a tak ďalej. Proste, um, jedna úžasná postava menom Derek Yeager, ktorý je veľkou súčasťou povstania a, a nikto o ňom nehovorí z nejakého záhadného dôvodu, nebo ani v Rebels, ani, ani nikde proste, takže očakávam proste, že sa ho dočkáme konečne vo finále Bad Batch, že bude mať cameo na Tantise. Možno, že práve za ním idú vlastne. On bude nejaký pracovník na Scarife alebo niekde, ktorý vlastne vie, kde je Tantis a oni ho naverbujú a to bude jeho veľká úloha. Pretože Derek Yeager je proste tá najdôležitejšia postava v ak niekto neviete. A poznáme ho z jedného úžasného seriálu Star Wars Resistance, takže Uh, nejaký ten, nejaká tá história o tom, keďže vieme, že, že bojoval v povstane, tak nejaká tá história o tom, čo sa tam dialo, keďže sme videli, že má silné PTSD rovnako ako vlastne aj uh, crosshair alebo Trefa, tak nie uh, je možné, že by sme to mohli nejako preskúmať. Čo mi pripomína, že možno, že Trefa je celý čas Derek Eager takže aj to je zaujímavá teória. Myslím si, že niekto sa toho možno chytí a pochybujem, že vlastne viete, kto je Derek ale to nevadí. Tak on sa to tu chcel spomenúť, pretože mi to prišlo vtipné, ako, ako sme vlastne prišli k Rampartovi v tej epizode, tak by bolo vtipné, keby proste Rampart prišiel, že jo, môj známy Derek Jigro pracuje niekde v imperiálnej armáde a ja úplne, že oj, oh, yes, Takže asi tak trošku odbočka, ale chcel som to tu spomenúť, pretože nikto, nikto sa tomu neviadruje v čete, tak som chcel ja pripojiť svoje nejaký názor tiež. Veľmi dobrá teória. Trebalo by niekedy urobiť Resistance podcast. Neviem, či by to vôbec niekoho zaujímalo reálne. Ja viem, že nejaké 3 roky dozadu som sa snažil nahrať raz Resistance, spoilerový pokec. Nevyšlo to veľmi z technických dôvodov. Možno aj dobre. Niekedy sa k tomu vrátime. Jo, takže ak by som mal prispieť nejako k tejto tvojej resistance teórii, no tak poviem toľko, že mohli by nám ukázať Imperiala Douzu. Myslím, že tak sa volá, ale ja fakt neviem už ani, aké mal to prvé meno. Proste to bol kapitán Douza a ten by sa mohol ukázať. Inak je to celkovo vtipné, že oni sa snažia aspoň nejaké veci z Resistance teraz zachovať uh, v tých nových animákoch. Viem, že to zviera, čo tam v kuse bolo na Kalosuse, to také, čo vyzeralo veľmi divne, čo to radou za v izbe, tak bolo aj v prvej sérii Bad Batch, možno nejaké iné maličkosti, že v epizóde 9 sme tam videli lode postav. Jo, ale to reálne ten seriál nie, nie je na našom Disney+, Plus, takže ja neviem, že čo sa s tým deje. Uh, možno niekedy si toho rozoberieme, ale nech už tu nestrácam divákov kvôli Resistance. Poďme sa pozrieť na poslednú otázku, ktorú tu vidím. Uh, Myslíte si, že uvidíme vniknutie na Skarif, kde by boli informácie o Tauntise? Uh, ježiš, to som sa teraz kvôli komentáru zamotal sám. O Tauntise samozrejme, pardon a kvôli ich vniknutiu tam neskôr dojde na tú extrémnejšiu ochranu planéty, ako sme videli v Rogue One. No my sme sa k Scarifu samozrejme vyjadrili, že je nejaká malá šanca, že by sa tam mohli teraz infiltrovať. Ale tak e, môžeme sa vyjadriť aspoň k druhej polke otázky. E, je možné, Matej, podľa teba, že keď sa tam infiltrujú na Scarif, že práve kvôli ním tam bude tak zlepšená obrana, ako to neskôr vidíme v Rogue One? Akože bolo by extrémne vtipné, keby v Rogue One sme videli proste Scarif ako len nejakú trápny, trápny proste box uprostred plážovej planéty, kde sú schované všetky imperiálne tajomstvá. A potom len kvôli tomu, že to bol taký trápny prázdny box, na ktorý proste Rampart prišiel náhodou, tak že by sa z toho stala proste planéta, kde sa vybudovala tá väža, kde sa vybudoval ten medziplanetárny štít, čo to bolo. Tak to by bolo, to by bolo fakt extrémne vtipné a ako nápad je to skvelé. Nie tak skvelé ako Derek Igor samozrejme, ale uh, určite skvelé. Takže hej, je to, je to možné. Uh, ja sám by som si to vedel predstaviť, i keď nie som si istý, že či by sa tam púšťali tvorci seriálu. Ale zase dodávalo by to trošku viac toho prepojenia medzi tými filmami, medzi tými seriálmi. Ten vesmír by pôsobil tak konzistentnejšie, takže asi, asi by to bolo zajímavé. Na rozhodne ja by som to osobne bral, ale vážne silne pochybujem, že sa niečoho takého dočkáme. To už skôr teda ten Derek Eager uprímne, ale aj, to, aj o tom silne pochybujem, takže asi tak. Tak ja som si z začiatku povedal, že to mi príde ako celkom blbosť, že by kvôli ním nejako zlepšili tú obranu, prečo už nemajú lepšiu, keď tam majú tie najväčšie imperiálne tajomstva. Ale teraz mi tak ťuklo v hlave, že v podstate sme celkom na začiatku impéria. Tá základňa na Skarife môže byť relatívne Uh, nová, aj keď to mohlo byť aj prevziaté po republike uh, takže tak, ale myslím si, že tam asi nemajú až takú obranu takto skoro, takže mohlo by to hrať nejakú rolu, takže určite sa k tejto teórii nakláňam ak by sme išli na Scarif, že to nebude vyzerať rovnako ako v Rogue One, že to bude ešte v takom nejakom začiatočnom nejakej tej začiatočnej fáze, takže to, to je dosť veľká možnosť takže zaujímavá teória No a my vám teda ďakujeme za všetky otázky. Andrému ďakujeme za super chat a že sme si tu takto fajne pokecali. Matej, ja tebe ďakujem, že si zo so mňou zvládol o tejto epizóde Bad Batch, keď sa neuveriteľných 50 minút. To som akože nečakal, myslel som, že po 20 minútach pôjdeme domov. Ale jo, tak ďakujem všetkým za sledovanie, rovnako tak tým, čo to sledujete zo zázdamu, tiež nám viete dať vedieť feedback do komentáru, poprípade like, zdieľanie, odber, máte ju kanály v popise. Vidíme sa tu o týždeň, blížime sa do toho finále, takže máte sa na čo tešiť. Uh, takže ešte raz ďakujem všetkým za sledovanie. Majte sa a nech vás sila spravádza. Ja opäť ďakujem za pozvanie do podcastu. Ďakujem aj za veľmi zajímavé teórie opäť, aby som mohol premýšľať hlboko nad takým detským seriálom, akým je Bad, Bad A dúfam, že sa uvidíme niekedy, inokedy. Ja dúfam, že do, dokopeme spolu už nejako tú zazretiu sériu Bad Batch a možno aj nejaké iné, iné podcasty a naďalej podporujete Epika, tak ako Andre, ďakujem mu ešte raz za, za teda donate alebo super, či do blogu to je jedno a vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa